Pod našimi nohami v hlbinách zeme leží neuveriteľne rozsiahly ekosystém, ktorý sa hemží životom. Jeho objav je výsledkom 10-ročnej spolupráce medzi vedcami, ktorí odhalili, ako miliardy miliárd mikroorganizmov žijú kilometre pod zemským povrchom. V roku 2018 vedci predstavili štúdiu, v ktorej prvýkrát vypočítali veľkosť tejto oblasti. Bola oveľa väčšia, ako očakávali. Uvádzajú, že približne až 70% z celkového počtu mikróbov na našej planéte žije práve pod zemou. Celkovo tieto mikróby predstavujú približne 15 až 23 miliárd tón uhlíka, 100-krát viac ako uhlíková hmotnosť všetkých ľudí na Zemi. Pokiaľ ide o opis týchto mikroorganizmov, vedci sa sotva dotkli povrchu, avšak prvé údaje naznačujú, že genetická rozmanitosť života pod povrchom Zeme by mohla byť porovnateľná alebo možno dokonca prevyšovať život na jej povrchu. To je dôvod, prečo túto oblasť vedci začali nazývať podzemné Galapágy. Žiadne obrovské korytnačky tu však nečakajte. Pod povrchom dominujú baktérie a ich evolučné príbuzné archeóny, hoci vedci tu zaznamenali aj značný počet organizmov zložených z eukaryotických buniek. Opísali napríklad neidentifikovaný druh hlístovca, objaveného v hĺbke 1,4 km v juhoafrickej Zlatej bani. Pred 10 rokmi vedci takto odobrali vzorky len z niekoľkých lokalít, z miest, kde by sme očakávali, že tam nájdeme život. Dnes však, vďaka mimoriadne hlbokému vzorkovaniu, už vedia, že živé organizmy môžeme nájsť takmer všade. Zatiaľ však prebádali len zlomok tejto hĺbkovej biosféry. Počas práce na tejto poslednej štúdii tým vedcov spojil desiatky predošlých prác, ktoré sa zaoberali vzorkami získanými z vrtov 2,5 až 5 km do zemskej kôry, a to ako na morskom dne, tak aj vo vnútrozemí. Prekvapivé bolo napríklad zistenie, že táto podpovrchová hlboká biosféra má objem takmer dvakrát väčší ako objem všetkých oceánov. Vystavená intenzívnemu teplu, drvivému tlaku, žiadnemu svetlu a takmer žiadnym živinám, tieto miesta sú asi posledné, kde by ste očakávali, že nájdete rozmanitý svet mikrobiálneho života. A predsa to tak je. Vedci sa preto domnievajú, že tento ekosystém by mohol odpovedať na mnohé otázky o hraniciach života nielen na Zemi, ale aj mimo nej. Tieto štúdie mikróbov z hlbokej biosféry nám už teraz priniesli veľa nových poznatkov, ale najmä uvedomenie si a oveľa väčšie ocenenie toho, koľko sa stále môžeme naučiť o živote na našej planéte vo všeobecnosti. Vedci napríklad stále nepoznajú všetky spôsoby, akými tento život hlboko pod povrchom ovplyvňuje život na povrchu Zeme a naopak. Do doby, kým to zistíme, tak zatiaľ môžeme aspoň žasnúť nad odolnosťou metabolizmu, ktorá umožňuje životu prežiť aj v týchto extrémne nepriaznivých podmienkach hlboko pod povrchom našej planéty. Hlboko pod ľadovou prikryvkou Antarktídy vedci objavili riečny systém tiahnúci sa 460 km. Táto rieka pod ľadom bola objavená vďaka leteckému radarovému prieskumu ľadu. Keď pred niekoľkými desaťročiami vedci prvýkrát objavili jazerá pod antarktickým ľadom, mysleli si, že sú od seba izolované. Teraz však začínajú zisťovať, že pod ľadovcami sú celé systémy jazier prepojené rozsiahlými riečnymi sieťami, presne takými, na aké sme zvyknutí na zemskom povrchu. Voda sa môže pod ľadovými príkrovmi objaviť dvoma hlavnými spôsobmi. Prvým je roztopená povrchová voda, stekajúca cez hlboké trhliny. Druhým je topenie pri základni ľadovca, spôsobené prirodzeným teplom Zeme, a trením, keď sa ľad pohybuje po pevnine. V tomto ohľade majú ľadové štíty okolo severného a južného pólu odlišné vlastnosti.
Na severe v Grónsku ide pri topení prevažne o prvý dôvod. Počas letných mesiacov zažíva povrch silné topenie a obrovské množstvo vody steká cez hlboké trhliny. Na Antarktíde sa však povrch netopí v dostatočnom množstve, pretože letá sú stále príliš chladné. Predpokladalo sa preto, že na spodnej časti antarktických ľadovcov bude relatívne málo vody. Objav tejto riečnej siete tak znamená, že na dne ľadovej pokrývky na južnom pole je oveľa viac vody, ako sa predpokladalo, čo ukazuje, že samotné bazálne topenie pod kilometrami hrubým ľadom je schopné vyprodukovať dostatok vody na vytvorenie obrovských riečných systémov. Oblasť odvodňovaná týmto systémom je navyše skutočne obrovská. Má približne veľkosť Francúzska a Nemecka dohromady. Ak by sa všetok tento ľad roztopil, má kapacitu zvýšiť hladinu svetových morí o 4,3 metra. A aj keď toto topenie sa odohráva postupne, existuje veľa neistoty, ako bude ľad reagovať, keď sa naša planéta ešte viac ohreje. Tento novoobjavený riečny systém by totiž následný proces topenia mohol silne ovplyvniť. Leží totiž pod štyrmi pomaly sa posúvajúcimi masami ľadu, ktoré sú náchylné na nestabilitu, ak by sa ich hranice stiahli do vnútrozemia. No a táto rieka sa tiež vylieva pod plávajúcim ľadovým šelfom do Vedelovho mora, kde má roztopená voda potenciál rozožrať ľadovec zo spodu. Tento druh destabilizácie by následne mohol viesť k rýchlejšiemu ústupu ľadu, ako sa očakávalo, a k stenčovaniu a lámaniu ľadu na vrchole antarktického podložia. Tenší a polámaný ľad sa potom môže topiť rýchlejšie v dôsledku trenia ľadu, ktorý sa posúva po skalnatom podloží, čím sa do systému riek pod ľadom dostane ešte viac vody, čo topenie ľadového šelfu ešte viac akceleruje. To by mohlo spôsobiť seba samú poháňajúcu spätnú väzbu a nezastaviteľné topenie. Pochopenie tejto dynamiky a rýchlosti, akou pravdepodobne dôjde k topeniu, je preto kľúčové pre pochopenie toho, ako rýchlo Antarktida stratí ľad vplyvom zmeny klímy. Ak by totiž letá boli dosť teplé, aby spôsobili dostatočné roztopenie povrchu na to, aby sa voda z tohto topenia dostala až k základni ľadovej pokrývky, mohlo by to mať veľký vplyv na tieto riečne systémy pod ňou, čo by mohlo spôsobiť, že Antarktída sa dostane do stavu podobného Grónsku, kde je strata ľadu oveľa rýchlejšia. Vo februári 2023 vedci objavili predtým neznámu vrstvu čiastočne roztavenej horniny v oblasti tesne pod tektonickými platňami. Táto vrstva pod zemskou kôrou by mohla pomôcť vyriešiť dlhotrvajúcu diskusiu o tom, ako sa pohybujú tektonické platne. Výskumníci síce už v minulosti identifikovali oblasti taveniny v podobnej hĺbke, avšak táto nová štúdia poprvýkrát odhalila globálny rozsah tejto vrstvy a jej vplyv na tektoniku platní. Roztavená vrstva sa nachádza asi 160 km pod povrchom a je súčasťou astenosféry, oblasti, ktorá sa nachádza pod tektonickými platňami v hornej časti zemského plášťa. Astenosféra je dôležitá pre doskovú tektoniku, pretože tvorí relatívne mäkkú hranicu, ktorá umožňuje tektonickým platňam pohybovať sa cez plášť. Dôvodom, prečo je meká a ako presne sa po nej platne pohybujú, však nie veľmi rozumieme. V minulosti si vedci mysleli, že hlavný vplyv by mohli mať roztavené horniny, avšak táto štúdia ukazuje, že táto tavenina zjavne neovplyvňuje tok hornín v plášti. To je pre naše chápanie kontraintuitívne, pretože keď premýšľame o niečom, čo sa topí, máme automatický pocit, že tavenina musí hrať veľkú úlohu vo viskozite materiálu. Vedci však zistili, že aj na miestach, kde je množstvo taveniny pomerne vysoké, jej vplyv na tok plášťa je veľmi malý.
A hoci nemôžeme vylúčiť, že tavenina môže mať lokálny význam, zdá sa, že prevládajúci vplyv na pohyb plášťa a následne tektonických platní má skôr konvekcia tepla, ku ktorej dochádza, keď horúci, menej hustý materiál stúpa a chladnejší, hustejší materiál klesá. Vedci sa preto domnievajú, že k pohybu platní prispieva najmä prítomnosť pevných hornín a tento prenos tepla. Hlavnou výzvou počas tejto a akejkoľvek inej štúdie vnútorných vrstiev Zeme bolo zhromažďovanie údajov. Väčšinu z nich možno totiž zhromaždiť iba na povrchu, keďže odobrať vzorky priamo z týchto hlbokých častí našej planéty je nemožné. Vedci preto používajú seizmické vlny, generované zemetraseniami, ktoré sa šíria planétou podobne ako pri CT vyšetrení v nemocnici. Analýzou údajov vedci vidia, ako sa seizmické vlny pohybujú cez rôzne materiály pod zemskou kôrou, vrátane zmeny rýchlosti, smeru a času príchodu na miesta detekcie. Prítomnosť taveniny v čiastočne roztavenej vrstve napríklad spôsobuje, že seizmické vlny sa pohybujú pomalšie. So zbieraním viac ako 700 snímok zo seizmických detektorov po celom svete boli potom vedci schopní vytvoriť globálnu mapu asténosféry. Vtedy sa ukázalo, že to, čo považovali za anomáliu, bolo v skutočnosti bežné na celom svete a objavilo sa na seizmických údajoch všade tam, kde asténosféra dosiahla svoje najvyššie teploty, asi 1450 stupňov Celzia. Keď porovnali túto mapu taveniny so seizmickými meraniami tektonického pohybu, nenašli žiadnu koreláciu napriek tomu, že táto roztavená vrstva pokrýva takmer polovicu Zeme. Ako taká je táto štúdia preto základom pre pochopenie toho, prečo je asténosféra v skutočnosti taká meká. Poskytuje dôkaz, že ovplyvňovať silu asténosféry a urobiť ju dostatočne slabou na to, aby bola možná dosková tektonika, môžu aj faktory, ako sú zmeny teploty a tlaku, a nielen viskozita taveniny. Helium-3 je vzácny izotop hélia, ktorý je najčastejšie prítomný v obrovských diskoch plynu a prachu, známych ako hviezdne hmloviny. A pretože takmer všetko helium-3 vo vesmíre vzniklo pri veľkom tresku, nový objav tohto dávneho hélia, unikajúceho z jadra našej planéty, ponúka nové indície o formovaní Zeme. Na zemskom povrchu bolo helium-3 namerané v relatívne malých množstvách, avšak vedci dlho nevedeli, koľko ho uniká zo zemského jadra a koľko z plášťa. Štúdia zverejnená v marci 2022 však uvádza jadro ako hlavný zdroj hélia-3 na Zemi. Predpokladá sa tiež, že náš mesiac obsahuje tohto izotopu ešte viac, keďže v priebehu miliard rokov ho sem do vrchnej vrstvy regolitu ukladal slnečný vietor. Aj keď niektoré prírodné procesy, ako napríklad radioaktívny rozpad trícia, môžu vytvárať helium-3, tento izotop sa väčšinou nachádza predovšetkým v slnečných hmlovinách, teda masívnych oblakoch plynu a prachu, podobných ako bol ten, z ktorého vznikla naša slnečná sústava. A pretože helium je jedným z prvých prvkov, ktoré vznikli vo vesmíre, väčšina hélia-3 sa dá vysledovať až späť do veľkého tresku. Veľké zásoby takéhoto hélia, pretrvávajúce v jadre, poskytujú dôkaz, že Zem sa pravdepodobne sformovala vo vnútri slnečnej hmloviny. O takomto vývoji našej planéty sa dlho diskutovalo a dlho sme ho predpokladali, avšak nemali sme žiadne priame dôkazy. Keď sa planéta formuje, hromadí materiál zo svojho okolia, takže jej zloženie odráža prostredie, v ktorom vznikla. No a na získanie vysokých koncentrácií hélia-3 hlboko v jadre Zeme sa naša planéta musela vytvoriť vo vnútri hustej slnečnej hmloviny a nie na jej okrajoch alebo počas fázy zmenšovania sa hmloviny. Tento nový výskum tak poskytuje ďalšie vodítka k tomu, ako sa formovala Zem
a poskytuje dôkaz hypotéze, že naša planéta vznikla vo vnútri hmloviny v ranných fázach slnečnej sústavy. Väčšinu tohto hélia pritom naša planéta stratila pri vytvorení mesiaca. Dôkazy totiž naznačujú, že objekt o veľkosti približne tretiny Zeme zasiahol našu planétu na začiatku jej histórie pred asi 4 miliardami rokov. Tento dopad roztopil zemskú kôru, čo umožnilo veľkej časti hélia uniknúť. Zvyšky tohto plynu unikajú dodnes. Množstvo hélia 3, unikajúceho takto z jadra Zeme, je pritom veľmi malé. Každý rok uniknú len asi 2 kg hélia 3. Približne toľko, aby ste naplnili balón o veľkosti 11 kubických metrov. Toto malé množstvo však znamená, že vo vnútri Zeme musí byť tohto izotopu stále obrovské množstvo. Vzhľadom na dĺžku času, ktorý uplynul od sformovania našej planéty, je táto skutočnosť sama o sebe úžasná. Kombináciou rýchlosti úniku hélia 3 a modelov správania sa izotopov hélia vedci odhadli, že v jadre sa stále musí nachádzať 10 miliónov až 1 miliarda tón hélia 3. Také obrovské množstvo takmer s istotou dokazuje, že formovanie Zeme sa muselo odohrať vo vnútri slnečnej hmloviny. Iba tam boli koncentrácie tohto izotopu hélia dostatočne vysoké, aby umožnili takéto jeho nahromadenie hlboko v jadre Zeme. Hlboko pod povrchom Zeme sa nachádza obrovská zásoba vody. Odhaduje sa, že obsahuje trikrát väčšie množstvo vody ako všetky oceány na povrchu našej planéty. Má však inú podobu, ako by ste čakali. Tento objav sa začal už v roku 2014, keď americkí vedci nasadili 2000 seizmometrov na štúdium seizmických vln z viac ako 500 zemetrasení. Skúmaním rýchlosti vln v rôznych hĺbkach sa tímu potom podarilo určiť, cez aké skaly vlny prešli. Zistili tak, že asi 660 km pod našimi nohami v tzv. Zóne prechodu medzi horným a spodným zemským plášťom sa nachádza hornina nazývaná Ringwoodite. Ringwoodite je jednou z foriem olivínu, čo je minerálna skupina kremičitanových minerálov, ktoré sú primárnou zložkou vrchného plášťa Zeme. Pomenovaný je po austrálskom geológovi Alfredovi Ringwoodovi, ktorý navrhol hypotézu, že v zemskom plášti by mali byť prítomné polymorfné druhy olivínu, ktoré majú tendenciu meniť rýchlosť seizmických vln. Zatiaľ čo táto hypotéza bola inými vedcami prijatá, dokázať jej platnosť nebolo možné, keďže zóna, v ktorej sa mal nachádzať Ringwoodite, niekde medzi horným a spodným plášťom, bola stovky kilometrov pod zemským povrchom bez možnosti získať z nej vzorku. Jediný Ringwoodite, ktorý sme tak mali možnosť skúmať do roku 2014, bol preto prítomný len v meteoritoch alebo bol vytvorený synteticky v laboratóriách. Avšak v roku 2014 vedci objavili kryštál Ringwooditu uväznený vnútri malého diamantu, ktorý prežil viac ako 500 km dlhú cestu od zemského plášťa až na povrch našej planéty. Tieto diamanty z ultraveľkých hĺbok sú väčšinou zdeformované a poškodené svojou dlhou cestou a zvyčajne sa vyhadzujú, pretože nemajú žiadnu komerčnú hodnotu. Pre geológov však poskytujú vzácny pohľad do útrob Zeme. Objav Ringwooditu v tomto diamante tak nielenže potvrdil hypotézu Alfreda Ringwooda, že tieto polymorfy olivínu sa môžu vytvárať pod silným tlakom, ktorý sa nachádza v strede našej planéty, ale aj to, že vo vnútri Zeme je obrovská zásoba vody. Ringwoodite totiž obsahuje vysoký podiel vody, avšak nie v tekutej forme, ale zachytenú vo vnútri molekulárnej štruktúry týchto minerálov.
Kryštálová štruktúra ringwoodytu je ako špongia, ktorá ju nasáva. Umožňuje priťahovať vodík a zachytáva tak vodu. Predchádzajúce experimenty naznačili, že obsahovať môže až 1,5% vody. Analyzované seizmické vlny sa navyše správali tak, ako keby prechádzali skalou, ktorá vodu obsahovala. Vzhľadom na odhadované množstvo tohto minerálu potom tým vedcov odhadol, že ak by len 1% horniny v tejto prechodovej vrstve obsahovalo vodu, znamenalo by to, že sa tu nachádza 3-krát viac vody ako vo všetkých oceánoch na zemskom povrchu. Ak by to tak bolo, mohlo by dochádzať k jej uvoľňovaniu v oblastiach, kde horné vrstvy plášťa prúdia do spodného. To by mohlo naznačovať, že voda v oceánoch na zemskom povrchu možno pochádza zvnútra našej planéty a pomôcť vysvetliť, ako sa tak obrovské množstvo tekutej vody dostalo na povrch Zeme. Ahojte, ako sa máte? Dúfam, že po príbehu na dobrú noc minule ste v zdraví prečkali čakanie na toto ďalšie klasické video. No a tiež dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak dajte like, pomôžete tak ďalším ľuďom nájsť tento kanál, teda dúfam. No a pripomeniem ešte samozrejme, že všetky dôležité linky sú v popise. A samozrejme, jedna z nich je aj na môj Patreon, kde si už teraz, bez reklám, môžete pozrieť aj moje ďalšie video, ktoré bude mať premiéru o 2 týždne. A prezradím, a teraz sa niektorí z vás možno naozaj na mňa nahnevajú. Ale bude to ďalší príbeh na dobrú noc. Takže, sorry. A tento sa mi ľúbi ešte viac ako ten predošlý. Takže sa za to ospravedlňujem, ale nejak ma to baví robiť tieto fiktívne veci. Ale nebojte sa, pri tých katastrofických číslach, ktoré tie videá robia, to asi dlho nevydržím. Aj keď je to škoda. No, uvidíme. Na úplný záver sa chcem samozrejme poďakovať všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon a tiež všetkým členom tu na YouTube. Za ich podporu ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Jana Ševčíková, Alenka, Pinky Pou, Tomáš Ištok, Michal Letrich, Peter Stanko, Jakub Zálešák, Kytirsan, Fritol na cestách, Adam Bunzel, Petra Tatiana, Your Darkshine, Filip Uhrovič, Nino Gambino, Michal Vindiš, Flery 17, Ján Mikiara, Petur, David Jakubík, Marek Straka, Monika, Josef Novák, Renáta Krajňáková, Kartmentom, Joe Doe, Itolovec, Dendo, Diavebe, Jiří Musil, Tomáš Bobok, Juraj Kadúc, Peter a CZ Mavrik. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozreli až do konca. Prajem vám ešte samozrejme pekný víkend. No a verím, že s niektorými z vás, teda s minimálnym počtom, sa vidíme aj o 2 týždne pri tom novom príbehu na dobrú noc. No a čaute.